Podobnú obľudu som tu riešil a čo je na týchto autách, aké slovo použiť, nechcem povedať, že nebezpečné, zvláštne, paradoxné, že majú bohovskú dynamiku, že bohovsky zrýchľuje, on proste pôjde jak blázen, ale fakt to potom musíš upratať a fakt sa musíš zmestiť s 2,5 tonovým autom. To není maličko, čiže ty síce zrýchľuješ jak na motorke, je jak skútrik, že a potom Sú tu brzdy poddimenzované, to aj pri tomto aute musím skonštatovať. Stačí nejakých, 5-6 ostrejších zabrzdení a okrem toho, že dymili trochu, fajn, toto auto má necelých 1000 km. Našťastie elektromobily nepotrebujú zábeh ako klasický spaľovák. Na nebi nám ľudia písali, že sme úplní rebeli, lebo sme nepočkali aspoň do prvej výmeny oleja na 3000 km. Ale dynamika je dýchberúca. Už dávno som nezažil auto, ktoré by tak dobre išlo ešte v tempe nad 100. To prosto zrýchľuje tak, že stále má posádka mať dôvod závrať.